som chcel vidieť, ako vyzerá v šatách. To je ešte lepšie ako moja predstava. Ešte hodinu môžeš jesť? Využijem každú minútu. Tak, chceš sa rozprávať o tom, alebo budeme predstierať, že sme dvaja normálni ľudia s normálnymi témami? Dlho som sa nerozprával o počasí. Čo je škoda, lebo sa často mení. Štyriročné obdobia sú dobrá téma. Prepáč, že som sa dnes správal ako hlupák. Ja by som sa na tvojom mieste správala horšie. Určite by som netrpela v tichosti. Prajem ti, aby ťa pustili domov, ale mi z toho smutno. Viem, že to zo mňa robí monštrum, ale zvykol som si mať ťa tu. A smiať sa s tebou. Aj keby som išla domov, tak sem budem chodiť na chemoterapie a na pudingy. Rozhodne najlepšie v meste. Pohľady, to sú tie naše pohľady. Pohľadom ťa pohľadím, mám to celkom rád. Pohľady, to sú tie naše pohľady. Pohľadom ťa pohľadím, stačí ho len nájsť. A keď ma nespáli, koľko som nespal dní. Predstav si, že by sme sa boskovali po tých vanilkových.